priateľa, nad všetkých ostatných priateľov mám priateľa. Môj život spolu s ním bude hrou. Mám priateľa, jemu vždy ďakujem za veľa. Mám priateľa, čo ma vždy privedie do cieľa. Vďaka ti, Pane, za tvoju lásku, vďaka ti, Pane, že máš ma rád. Vďaka ti, Pane, za tvoju lásku, že si mi priateľ i kamarát. Vďaka ti, Pane, že máš ma rád. Mám priateľa, poďte k nemu, presvedčte sa tiež, takú lásku, ako on miluje, nenájdeš. Mám priateľa, Čo dáva, nič za to nechce. Mám priateľa, čo denne bdie pri mojej ceste. vďaka ti, Pane, za tvoju lásku, vďaka ti, Pane, že máš ma rád. Vďaka ti, Pane, za tvoju lásku, že si mi priateľ i kamarát. Vďaka ti, Pane, že máš ma rád. Mám priateľa, čo má najláskavejšie srdce. Mám priateľa, vždy dokáže milovať vrúcne. Mám priateľa, neopustí ma, keď pochybím. Mám priateľa, za vernosť ostanem navždy s ním. Vďaka ti, Pane, za tvoju lásku, vďaka ti, Pane, že máš ma rád. Vďaka ti, Pane, za tvoju lásku, že si mi priateľ i kamarát. Vďaka
za všetkých vás, za všetkých, ktorí sme sa zišli, tu, ktorí žijeme v našej tejto farnosti. Drahé deti, Pán Ježiš nás zhromaždil, aby sme s ním slávili poslednú večeru, pri ktorej ustanovil eucharistickú obetu. Veď nej sa za nás obetuje a v nej sa nám dáva ako chlieb života. Sme šťastní, že môžeme byť tak blízko pri Pánu Ježišovi a že budete mať prvý raz plnú účasť na svätej omši. Pri baránkovej hostine príjmete chlieb z neba samého Pána Ježiša. Vo sviatosti zmierenia ste sa očistili od hriechov a posilnili sviatostnou milosťou. Pán Ježiš nás dnes zmieril so svojím Otcom. Zmierili sme sa aj navzájom so bratmi a sestrami a naše srdce oplýva radosťou. Vyjadrime to aj na vonok chválospevom. Sláva Bohu na výsostiach. Čítanie z prvej knihy Kráľov. Okolestil ženy, Pánej domu. Choroba sa natoľko zhoršila, že na Bohu už ani nevedela. Vtedy povedala Eliášovi: Čo som ti urobila, muž Boží? Prišiel mi pripomenúť moje neprávosti a usmrtiť môjho syna? Eliáš jej povedal: Daj mi môjho syna. Vzal jeho dlona, odniesol ho do miestnosti, ktorý vydal, uložil ho na svoje lôžko a takto volal Pánu: Pane, môj Bože, chceš poskytnúť nešťastím aj túto budovu, u ktorej bývam, že necháš prieť syna. Potom sa Eliáš vystrel na chlapca a vzýval Pán: Pane, môj Bože, prosím ťa, nech sa vráti duša tohto chlapca do jeho tela. Pán vyslyšal Eliášovu prosbu. Duša chlapca sa vrátila do jeho tela a ožil. Eliáš
Gabriela chlapca zniesol do dvornej izby do penzenia a odovzdal ho matke so slovami: Pozri, tvoj syn žije. Tu žena povedala Eliášovi: Teraz viem, že si muž Boží a že Pánovo slovo v svojich ústach je pravdivé. Počuli sme Božie slovo. A svojou milosťou
sa priblížil k mestskej bráne, práve vynášali mŕtvého. Bol to jediný syn matky a tá bola vdova. Sprevádzal ju veľký zástup z mesta. Keď ju Pán videl, bolo mu jej ľúto a povedal jej, nepláč. Potom pristúpil a dotkol sa Mára. Nosiči zastali a on povedal, mládenec, hovorím, nevstaň. Mŕtvy sa posadil a začal hovoriť. A Ježiš vrátil jeho matke. Tu sa všetkých zmocnil strach, veľbili Boha a hovorili, veľký prorok povstal medzi nami a Boh navštívil svoj ľud. A táto zvesť o ňom sa rozšírila po celej Judei i po celom okolí. Počuli sme slovo Pánovo. Milé deti, toto je váš deň. To je váš sviatok. Na ten prvý sviatok sa nepamätáte, lebo vtedy ste boli malí. Doniesli vás rodičia spolu s krstnými rodičmi do kostola. Kdekoľvek po svete, či to bolo v Taliansku, či to bolo v Sklavine, či to bolo vo Veľkej Petriši a najviacej detí bolo krstených tu v Modrom Kameni. Teraz vidíte, ako vyzerá tento kostol, v ktorom druhýkrát budete sa už svojim slovom, ústami aj srdcom zaväzovať a vyznávať. Zaväzovať, že budete žiť ako slušní ľudia a veriaci nábožní ľudia spolu v jednote s Kristom a budete zároveň vyznávať spolu s nami všetkými vyznanie viery, teda obnovíme si